Veltlínske zelené, ročník 2013, Krio. Hrozno pochádza z Malokarpatskej vinohradníckej oblasti, dedina Dolné Oršany. V názve máme Krio. Prečo Krio? Krio preto, lebo víno bolo vyrobené technológiou, ktorá sa nazýva kriomacerácia. A kriomacerácia je, kedy rmut a následne aj mušt kvasili pri veľmi nízkych teplotách. Cieľom toho bolo dosiahnuť vyšší aromatický profil, či už v chuti alebo vo voni. Samozrejme, chceli sme zvýrazniť ovocnosť toho vína. Farba veltlínu zeleného je krásne svetlo zeleno-žltá, vôňa ovocná, svieža, chuť komplexná, veľmi šťavnatá, ale hlavne v chuti je vôňa grapefruitu a citrusu a na konci doznieva jemný taký horko-mandlový vnem, čo je charakteristické pre veltlín zelený. Je to víno naozaj na potešenie. Je to víno, ktoré možno nemá potenciál niekoľkoročného zrenia a jeho krása je práve v tejto ľahkosti a ovocnosti, ktorú sme chceli docieliť práve touto technológiou. Ako sa nám to podarilo, nechám na vaše posúdenie. Dámy a páni, na zdravie.